zabudnula 9 kábel a dnes vás vítam u nového videa z Brawl Starsu. Prečo mám takýto účet a nie taký starý účet, čo som mal? Lebo som si bol Brawl Stars vymazal a nainštaloval. To som chcel mať proste odznova účet. Takže tak, chcel som ísť odznova proste, aké to je. A je tu so mnou aj chvostík. Dobrý deň. No takže ja idem z Nitou. No. Viem, že je to hrozné, nový účet pre mňa, ale tak čo už, no. Musím si zvyknúť. Tieto matky striedam a šrobiky, no. Šrobiky. Šroby, no. To nie sú ani šroby. Pomoc! Medveď ma teraz ochránil. Díky. Come on, Nita! Poko! Tá Nita je celkom silná, akože. Jaj. No, skoro ma zabili. Teba skôr mňa zabil skoro. Ďalšia Nita, to si robíš srandu. Pozor! Help me! Jezus! Ja som asi dead. Palím po tej Jazzy, či Yes! Nejak sa volá tá. Zbíjačka, nejak sa volá tá zbíjačka. Jackie. Emska. Mňau. Easy. Mami, šatku, baby. Som zvedavý, koľko dostanem. 32. No naozaj. Bravo bal. Ideme hrať Bravo bal? Nie. Ok. Bal som sa. Koho si dám, neviem. Pozrite, akých mám brawlerov, tých najlepších na svete. Iba šeliany tu. Ja som mal, bože môj, tuto som mal Chestera, Cordeliusa, Surge'a, Sandy, Leona a teraz je to všetko fuč. No. Teraz iba Shelly a Nita. Takže si budem musieť zvykať a postupne získať všetkých brawlerov, ak sa mi to podarí vôbec. A na čo sa ti stalo vlastne? No nedalo sa mi aktualizovať, tak som sa naštval, vymazal som si to, potom som to po pár dňoch zase skúsil nainštalovať a zrazu mi to išlo. Potom som bol naštvaný, že som si ho vôbec vymazával. Že stačilo iba chvíľu počkať. Ale tak šiel už nový účet, no. Čo je Nita? Budem aspoň točiť Brawl Stars. No. Napíšte mi do komentárov, že či chcete, aby som točil Brawl Stars. Oh my god. Jezus. Prečo sa vlastne voláš God? Neviem. Mama moja. Ja som chcípnul. No to asi spravím moja. Ja už chcípla, ten medveď. No dobré, ale tak ani nie. Medveď, poď ochraň ma. Oh my god, oni ho zabili. Neboj sa. Nita. Ty vole. Skoč na mňo. Dobrý. Ježišu Mária. Tá som my sme dead. Hej. A aspoň tretie miesto. Lepšie než nič. Už za Edgarom asi nejdem hrať. Iba 18. Ale nemám El Prima. Kurník. Ešte 10 trofejí. No 10, 8, tak. Ja si s kým som išiel hrať? Nie. Kamo. Zdaň kamo. Ako viem, ty si s ním celkom dobrý, ne? No. A, som iba začiatočník, ale za mňa sa mi dosť s ním darí. Aha, okej. Ideš alebo jalo? Hej. Piu. Hej, to robí Grey, ale nevadí. Sleduj, môj začiatočnícky skill. Bum. Cípni, tak nech cípame. Pozor, tu je tvoj kamarát. What the heck? Nie! Jezus. Poď Čelina, poď. Poď. Teraz si dáme. Cípni. Jak si mu ho vyžral. Bum. Tam to cípni. Tam hodnú tam tú bombu, ne? Jaj, mám malo HPčok. Poď. Dobrý, vyžral som. Je tam Šelina. OK. Tento je dead, ten je na zónu, v pohode. Ja to idem zobrať, tieto tu. Tu je Shelly. Tu sú dead. OK, sú dead. Ja som dochodíme. Aha, naozaj. Idem rýchlo pri tej power cube. Oh my god. OK, stíham. 12-ková Nita. No ja. Ja som mal na minulom účte aj toto. Slime skin na Nitu.
To mi padlo z Mythic alebo z Legendary Star Dropu, neviem. Nepadlo minule z Epika. Padlo z minule z Epika. Chudák, on nevie vôbec s ním hrať. On vôbec s ním nevie hrať. No tak nič sa nepovedal. Nie! Oh my god. Aspoň druhé miesto. No. 7 pohárikov, poď, to mi musí stačiť. Vlastne mne to nestačí. Oh no. Oh hell. Musím ešte jeden pohárik a budem mať 100 kreditov a budem mať El Primo. Aha. El Primo. Ešte raz vyhráme, dostanem Stardrop. Dúfam, že mi niečo dobre z neho padne. Povedal by som ti jeden vtip, ale nechcem to vraviť, lebo dostanem ešte ban na YouTube. Vôbec nebude ban. To nebol ban. Tak nebol ban. Mne zmazali účet, vieš. No, YouTube mi zmazal účet a rovno proste celý účet, na ktorom som mal všetko. Hry a tak, no. Lebo e-mail je retardovaný. A je to úplná tá najväčšia sračka, ale nevadí. Nehovorím teraz YouTube, ale e-mail. Si vieš, čo e-mail. Zabil som buza. Zober Power Cube. Nie, ja som to nehrával. Poď, zabijem Edgara, nezabijem, ale zabijem Dan Majka. Oh my god. Oh shit. Poď, zabijem ho. Melody, dead, ok, toto dáme. Yes, to sme dali. Poď, ty budeš môj živý štít, medvídku. Tak, oh my gosh. Si ma odhalil. Dobrý. Zabil som ho. Ok. Tak a... Držte mi palce, ľudia. Rare. Čo ti padlo? Rare? Aj som si myslel. Tak máme El Prima. A koho super rare budem? Jessie. Ach bože. Ako potúpa Jessie. Alebo povedať, ti môže z Epiku padnúť postava. Aká je na to šanca? Nepadol s kým. Nepadol Barley. Barley? Hej. To som videl na tom videu. No. Akurát tam pretočil, kde ti padol. Ja som si myslel, že to už ide taký skin. Keď som videl Barleyho, ja som myslel, že taký skin na Barleyho, ale vtedy som si povedal, že ja Barleyho nemám. Potom mi to doplo. Vieš, že je ktorý získali, vieš, z tých 100 Legendary Star Dropov, čo bolo? Či 100 Star Dropov. Takže tí, čo dostali najviac rarov, ako na celom svete, vieš, v Brawl Starse, vieš, z tých 100 Star Dropov, tak dostali 100 Legendary Star Dropov, ale nie všetci, iba tí, čo dostali najviac rare Star Dropov, vieš, z tej challenge. Aha. Kámo, chcel by som byť ten, nie. Ale škoda, koľko si mal rare? Neviem, nepočítal som to, ale aj tak by som už ich nemal, lebo vieš, som na inom určite, takže zabijem aj 8-bit. Na teba ešte budú dakedy? No, neviem. Iba 100 Star Dropov nie legendary. Že vraj majú vrátiť boxy, som počul. Ale také iné, že iba megaboxe, že vrátia, že vraj. To bude fantastické. Hej, ten najlepší box. Bol. Ja som si presne posledný deň, keď boli boxy, stiahol Bravo. Hej. Táto ináč mi ide na nervy, táto B mi už ide na nervy. Poď, prosím! Nie! Že ty chcípneš. Počkaj, 3, 2, 1, už som tu ja, tvoj hlavný hrdina. Cípni. Dobrý. A teraz tento pobral jeho, ne. Počkaj, skočí na ňo, ako El Primo. Bum. Dobrý. Cípni. Má koľko HP tento tu? Dead. Ja som PLO hráč. OK. Konečne môžeme Star Dropy. Mám. Ale nám potrebujeme 4900. OK. Pro Boha. Som späť. OK, takže už ideme do hry. No. Piu. Tak, no. To je čestka. Tak. Zober ju. Ja zoberiem ti nič. A tam je Gale. A tuto je Poko. S blúdom. Spoko. Poď. Nice. Šelina. Chcípni, Šelino. Chcípni. Tam je Gale. Poď. Gale. Hej. Čo si povedal? Si to mýlim. No. A tam je on.
Chcípni. A on nechce chcípnuť. Jemu sa nechce. Proste. Tam máte atomovku a riešte si. 2 atomové bomby po sebe. Ježišmária. To čo je za blúd? To čo je? 16 ušeninu som ešte nevidel. Hodej tam atomovú bombu. Kamu zamrazí ho, ak to dáš, tak si šéf. Jezus! Mama moja, pomôž. No tam skočiť. Nahitujem ju aspoň, tak nie. Tak ne, no. Tak ne, no. 22 šelina. 7200 dalo na jednu ranu. Oh my god, čo mi padne star? Naozaj. A u mňa vyhrám ešte 2-krát a dostanem star drop. 100 kreditov. Ľudia, zavolajte políciu, Abuelo ma bije. Čo? Ale nie. Ten humor musí byť dáky, veď predsa. No asi aj. Nech tam je komár. Skin komára má tento Riko, či ak sa volá, neviem. Ten som mala ja, ten mi padol. Bože môj, také dobré časy to Ja si boli. pamätám, keď mi z Legendary. Presne tento skin padol na Broka, z Legendary mi padol. Nepadol z Epic. Asi tento, hej, no tento. Pam, papaj, moje dynamit pekný. Dan maj vysel Oh my god, tuto Naxovi fajtia, tuto sú fajty jak oni. Ja si tu zatiaľ nenapadne. Tak to bol pre... Zoberiem čestku. Jezus. Abuelo! Ešte povedal Abuelo. Tak po ňom sa voláš. No hej. To je po španielsky starý otec. Hehe. Tam žerte. Ale ja už som Abuel, 13, vieš, už nie som Abuelo. Si zapomnel? Haha. Sem poď Frančík, Mančík. Baba Pro. Gitančík. Není Baba Boy, ako má byť, ale Baba Pro. Čo je to stará babka, ktorá hrá Brawl Stars? Baba Koko, poď sem. On mi tam mreve mrnčí. Dobre. OK, dead. Boom, bad, Dobrý. boom. Bim, bam, Jezus. Zdochni, Brok. Brok dochol. Ej, yo, what the heck? Hey yo, what the fuck is this, man? Ja si tu s ním poradím. Daný Mike. Jebom. Plus 5 pohárikov. Nie, teraz som dostal 14. Poď. Idem na Abuelo z Malos. No ja, už som Abuel. Volajme Abuel. Dobre. Abuelo. Ja sa nemôžem, že mám nový účet a nový YouTube kanál. A zatiaľ máš koľko odoberateľov? 6. Aha. Toľko málo. Prihlásiš sa do môjho klubu? Zatiaľ sme tam traja. Ja sa nemám odomknutý klub. Ale ja sa asi prihlásim do môjho starého klubu. Stále existuje, keď už nie si vajce. Hej, to promotujú iného. A na to tu som sa mohol úplne, že čaute, ja som Abuelo, len ten kanál sa mi povedal, no tak to by som mohol, no. Ako. Počkaj. Neuveria. No možno, hej. Kam musíš ho dať? Poď, daj ho! Veď si perol s ním. Ty seš noob. On je ďaleko, proste. Nie je ďaleko, len ty si mravý. Nevieš ho Teraz dať. to je Brok, no to je fakt dobre, more. To Brok je slabý. No zabil som ho na ránu. To je jak možné, ja nechápem. Oh my god. Čo sa deje? Griff tuto more ide po mne. Hlavne Edgar. Zabil som ho. Dobrý. Easy lemon squeezy. Dynamite k vašim službám. Ráre hnusné. Až 10 kreditov. Ešte toto. A toto. Poď. Ach jaj. A puklo mi. Chrbte. Ešte jednu hru dáme a toto. Dostaneš aj star drop. Áno, jednu hru a potom by som video ukončil. Ok. Ideme preč. Tam sa 2 čestky a bueli. Hej, nevadí, ja idem po tejto. It's poko. Paká.
Tu je, pozri. Aha, tu bola F-ka, on je tento. Bo. Karl. Čo si povedal? Nič. Tak tu je 50. Si povedal iba bo však. Hej. No, hneď preto. Tam bol. Ja neviem trafiť tohto Tonyho. Tam je Bull. Red Bull. Nie. Nie, tam bol Leon. Hehe, som ich oklamal, oh my god. Oh my god, oh my god, help me. Oh my god, ja som dead. Chvost, ja som dead. Seš vol, ale to si udelal. Dobrý, poď. Nice, je dead. Chvostík. Áno. Čo robíš? On je ďaleko proste. Tak si namier. Však ja si na ňom mierim. A on ide vpred. No konečne. Jezusa. Haha, som sa ti pomstil. Tak, dead. Zabijem sa. Som sa naštval. Tam je Bull. Uj. Nice. Tam je Leon. Obklúčim ho. Tam je Leon, som ho zjedol. OK. Boy. OK. Super. Kamo, to nie je vôbec pravda, že keď máš nový účet, sa ti lepšie darí. Mám game grab, aspoň game grab, no. Takže aby som toto video tu ukončil, nezabudnite dať odber, like a zvonček. My sa vidíme u ďalšieho videa, buď Brawl Starsu alebo za čo iné. Tak zatiaľ čus. Čus. Čus.